Takže čaute, Alacibka vás víta pri úplne prvej časti The Long Dark. Je to prvá časť, alebo prvé video na Alacibulka Games. Takže toto je také prvé video. Takže dáme si Sandbox. Choose your survivor. Takže dáme si chlapca, nie, dievča. Takže Mystery Lake or Close. Takže asi dám asi Mystery Lake, len tak na úvod, akože nie na úvod, bude v asi časti, takže bude aj, určite, neviem, ale budem toto natáčať, táto hra je celkom dobrá, ale že hral som to jedenkrát a prežil som, ako v tej hre, myslím, akože naozaj, ono tam píše, že koľko som prežil, tak, takže mne to písalo, že hodinu som čo prežil. Takže to, keď sa to zoberie, tak je to celkom dosť, 1 hodina prežiť. Ale nie, 1 hodina nie je dosť. 1 hodina nie je dosť. Hodina prejde za chvíľku. Toto načítavanie niekedy sa aj, no toto už zmizne, ale to tak. No. Dobre. Že tu nám čo napíše, Bude nám napísalo, že Alan's Cave, že Alanová tá jaskyňa. Dobre, takže ideme ven. Dobre, takže nevidím nič zatiaľ. Mám tu sprosté textúry, neviem. Mám sprostý komp. No však keď to hrám na Windows XP, tak nečudo. Ako to môžu ťahať. No a ešte tu mohli by sme nájsť voľaký altánok alebo tak. Nie altánok, keltánok. Ja nič zatiaľ nevidím. Ale dobré na tejto hre, že sa šlapaje. To na niektorých hrách neprípad, napríklad toto. No takých zimných, alebo ak to mám povedať, no takých vlakých to není. Čo by mohli niekedy dať na vlaky také zimné hry, lebo však takto a ešte aj do smerov, to je to dobré. Sa mi ľúbi, toto tu dobro dali víc, však to čo je? To čo je na zemi? Kto to zamrzol? Searching? Máš tam kde asi? Wood matches. To sú zápalky. Takže take. Searching. Poznám ti. Že si nie je tam ani nie. Dobre. Back. A no tu by asi čo malo byť. Zatiaľ som dobre začal. Koľko sme prežili? Zatiaľ sme prežili 26 minút. Nám to ide po sekundách. Ono to vlastne minúta je ako hodina. Sekunda je ako minúta. V takom akéby zrýchlenom čase. Ono to je. Tam len čo vidím akú zverinu. A to je shelter. Toto keby sme dali. Nie. Á, sakryž, vidím ma. Nie, uteká. To čo? Camp Office. Camp Office, toto vidím prvýkrát. Tak to nájde. Takže backdoor, farmer, no, spordol. Aj to sa nám načítalo. Camp Office. Takže toto sa si ubytujeme, alebo čo to? No. Vypadá to celkom strašidelné, alebo ja čo? Mám pozasnené výzve, a zase taký challenge, nie, že taký napínavý. No dobre, tu máme vlaky, akýby tuto petrolej. A tu čo je flare? Neviem. Fire Striker. Neviem čo to je. Fire Striker. Čo dáva. Driver. First aid kit. Searching. Dobre, takže energy bore. Dáva to energiu, condition, 42%, calories, 500. Take,
and searching, saving kit. To sa určite zíde, condition 100%, and energy bar condition wow, and no, that's all. Okay, what is in this? Searching, nothing, nič, searching, hľadám nič, v tomto veľkom, tam granula, bar, no tam ešte bude čo? Nebude, v takom veľkom a nič, mali, nič, dobre. Už ideme ďalej pokračovať, tam je nejaká vetička, tu máme pohľavku, keď sme sa nudili, dobre, a tu máme, čo to máme, podbelly stove, start fire, starter wood matches, full, no, search optional, assertion, ešte dáme start fire, aha, takže, počkaj, tam bola, čo bolo na zemi, to bolo na zemi, čo je, to je voľaké drevo, ne, áno, wood, drevo, voľaké drevené debilinky. Dobre, a toto máme voľačo ponapisované, pospisované. To asi si dá zobrať, nedá. Dobre. Mám aj trocha strach, lebo však v mojej izbe všetko pozasínené. Searching, nič. Searching, painkillers. Dobre, ale začíname sa už poráne lútiť. Takéto lúty som ešte nikdy nevidel. U mňa. A to hrám druhýkrát túto hru. Summit Soda. Calories 250. Fejkneme to. Dobre. Takže všetko je dobré. Počkaj, ja mám jakého cold dávať dole. To je dobré. A čakať, kde máme 1 hodinu prežil som. Aj volačo. 1 minútu aj 12 minút. Takže to asi by som povedal, že asi najväčšie skóre. Nie, ešte nie, toto nebude. Minútu 20 volačo, 20 volačo, to viem. A tu máme postele. A takže tuto, z tohoto miesta sa si nebudeme vzdialovať úplne, že ďaleko. Takže ešte toto prehľadáme. Driver, searching. Nič. Driver, searching. Nič. Dobre, takže tu máme postielky, tu máme, čo si môžeme asi ubaviť. Wood stove. What? Jaj, tam si poželím. Dobre, takže ešte zapozrieme toto cupboard. Mohla by tam prosím veľa čo byť. Dobre, orange soda. Calories 250 a condition 38%. Takže už máme v sebe až 6 kg. Dobre, takže cupboard. To sú aké bedničky. Si nedá zobrať, že by sa to dalo dať vo... Nedá. Nedá sa vyspať? 5, dobre, ideme. Ideme hore. Rest. Dobre. Spíme, neviem koľko hodín. Asi mu únava ide. Takže, neviem. Condition 100%. Save game. Dobre. Takže mám savenutú hru a som chcel sa pozrieť, že dobre, takže toto neviem čo znamená, fatigue, hunger nám rastie, takže sme hladní. 2 hodiny prežil som, dobre, ale dočkať, equipment, bandage, energy bar, flare, jeans, spring, take off, granule bar, takže condition calories eating, dobre, takže už sme mali menší máme hunger, takže mali by sme ísť pozrieť, že či v tomto dome nie je ešte voľačo inšie. Toto ma celkom dosť dostalo, za to, že to druhýkrát hrám túto hru. Akože po druhý pokus a takto sa mi začalo dariť.
Ale škoda, že dá sa tu vlaku, že vyprázdniť. Asi nie. Ale dá. Asi aj. Ale že mne sa nestie vyprázdniť. Dobre, tak máme uloženú hru. A ideme ven. Tak. Outdoors. Ideme ven a dá ma nič. Nejaká zverina nezabije. Natáčam už 10 minút, aj 20 sekúnd. Takže tu máme vlaku. No tu je ten náš. Dočkať. Keď sa bude, to je dobré, lebo tu sú veľké mini domčeky, tam ideme. Mystery Lake. To je zamrznuté. Mohlo by byť aj. Veľká srna. Alebo jeleň. Ja neviem. Dama to nezbadá, čo to tam chodí, aká zgerba. Ideme do toho domčeka. Tam dostihneme ísť, že nás gerba ma nebude naháňať. Nezabudne na môj starý domček. A na môj nový domček. Taký pravý, dobrý. Na peckovi. Takže Friško, sem donútra. Search, cupboard, searching, come on. Beef jerky, take. Jedla nie je dosť, ako sa to hovorí aj naozaj. Má tu potbelly. Scrap metal. Condition 100%. Grape soda. Dobre. Takže searching, orange soda, cardboard matches, cardboard strike anywhere matches, condition, okay, searching, grape soda, to je zôsovať, dosť som sa dal do anglickosti, no dosť je tu veci, holder, iná, dobre, ideme do toho do druhého domčeka. Potom tam sú ešte ďalšie, lenže tu strašne moc zverín. A ja sa bojím, že ma zabijú. Lebo už určite máme 3 hodiny prežité. Si pôjdeme naspäť a potom grape soda. Dobre. Dobrý štát ináč na tento prvý let's play. Water bottle. Searching. Energy bar. Scrap metal. To je všetko. Ja si by som mal ísť domov. Idem tam svoj dom. Dobrá, hada ma nevidí ten vlk. Mne tam utieka za hentou zverinou. Takže toto je práve, že tu sa nedá už žiadna sítka dať. To je asi ma nevidel, ale my ideme do nášho pekného domčeku, čo sme prvýkrát našli. Ja sa teším, že takto sa mi začína dariť v tejto hre. Neviem ako, ale v niektorých hrách sa mi úplne nedarí. Spálime kalórie. Ten dievček, čo som mu vyplašil? Čo nechápem. Alebo čo ma ste volá, ako keby predbehnúť. Freezing, condition. We need to go to the home. Refresh, snela. Condition 99, game office. Tak, co teda máme? Saved game. Calories. Oh, we need it. Where is my cold? Antibiotics, bandage. Pedro, energy bar. Eat. Yes, eat. Jedz to, dobre. Čakaj, my sme asi hladní. A nie sme hladní.
My sme sa mali zakryť do posteli, zalobúšiť sa. A zima mi začína byť. Hej mne. Mám krátke tričko. 17.1. Je 17 hodín. Tu v reálu je 21, bola čo aj tak. 3 hodiny prežívam. Takže ideme sa vyspať. Vždycky na tú horu. Takže rest. Dobre. Takže ráno by sme sa mali nájsť, lebo začíname byť hladný. Mali by sme si dať spí. Takže nie nám už zima, ale thirst. Neviem, čo je to thirst. Skríš, neviem, asi je to 4 hodiny prežívame a už to vypadá zle. Kondícia je celkom zlá. Takže egg vamp, antiseptic, dáme si bedroll, neviem, virus, grape soda, ring, condition, kalórie, voda. Takže vypadá to chill dobre, condition, neviem, ak sa dáva condition, equipped, pozriem sa, dajte mi momentík, scrap metal, drinking, thirst, cold, zima mu ešte stále je. Condition 96. No, takže 17:20, takže asi týmto videom by som sa s vami lúčiť. Pri prvej časti si usiednem tú hru, takže rest. Dobre, takže asi toto bude všetko pre To Long Dark saved game, takže toto je asi všetko na hru The Long Dark, takže vidíme sa pri ďalšom videu The Long Dark v druhej časti. Takže čaute, Alcibuka Games vás zdraví, čau.